Moja rodina je pre mňa najdôležitejšia na svete. Urobím pre nich všetko, čo je v mojich silách a sú moja priorita. Čiže najprv sú oni a potom všetko ostatné. Do práce chodím rada, nakoľko mi to pomôže zmeniť prostredie v porovnaní s tými domácimi prácami. Veľmi rada komunikujem s ľuďmi. Po obedných hodinách, nakoľko robím na čiastočný úväzok, mám dostatok času pre svoju rodinu, pre svoje deti, ktorými strávim celý večer. Do práce som sa tešila, lebo je to veľká zmena oproti rutíne na materskej. Tu môžem sa realizovať a pomáhať druhým ľuďom. Hľadala som si prácu na skrátený úväzok a Slovenská sporiteľňa bola jeden z mála zamestnávateľov, ktorí mi boli ochotní výjsť v ústrety. Som hrdá, že teda môžem pre ne pracovať. Slovenská sporiteľňa.